Salam alaikum, zdravím všetkých na Slovensku. V dnešnom videu sa chcem pobaviť o tom, prečo sú moslimovia takí, ako by som to nazval, prečo dodržujú to náboženstvo, prečo sa tak ťažko mení ich identita, keď napríklad prídu do Európy a nechcú si strhnúť hijab alebo prestať sa modliť. Prečo je ten islam, to náboženstvo, tak silné a tí ľudia sú tak zmetení a proste tomu veria, veď to sú rozprávky, nie? Takto sa na to pozera strašne veľa ľudí. A ja to chápem, lebo tiež som nemal rád islám, alebo nemal som rád žiadne náboženstvo, lebo som si myslel, že sú všetko výmysly z mojej skúsenosti, z minulosti. Takže, keď sa na to pozrie človek zvonku, ktorý sa nikdy do styku s islámom nedostal, a ak si porovná všetky možné, neviem, svetové náboženstva a takto, tak zistí, že moslimovia sú dosť tvrdí, dosť prísni, dosť striktní a väčšina z nich to aj dodržiava a ten život vlastne úplne venujú tej viere. Ten život sa točí okolo viery. Čo robí islám špeciálny, alebo prečo ľudia veria v ten islám takto, že proste sa nevedia zbaviť tých proste, hijabov a zabudnúť na to a proste ísť robiť párty a pomenať diskotéku a neviem čo. Je to veľmi jednoduché, prečo moslimovia veria v islám a prečo dodržujú islám a prečo je veľmi ťažké zničiť ten islám v moslimoch, aj keď stáročia sa ich snažia kolonizovať v Afrike a neviem kde, stále tí ľudia to v sebe majú. Prečo? Lebo je to pravda. Simple, je to pravda. Islám je pravda. Islám poskytuje pravdu o svete takú, akej žiadny iný systém. Ak sa do toho plne ponoríme, tak zistíme, že Islám je v skutočnosti pravda. Korán je pravda. Prorok Mohamed bol pravdivý. Mier s ním. To, potom znamená, že keď tá pravda je objektívne správna, tak my sa jej musíme prispôsobiť a preto ju muslimovia followujú. Ale poďme sa baviť o tom, prečo je to pravda. Čo je na tom také pravdivé. V prvom bode sa chcem venovať praktickým veciam v islame. Čiže byť na to, aby sme žili ten najlepší život na tejto zemi, musíme implementovať islám. Je to nemožné bez islamu. Pretože len s islamom dostaneme tú správnu životnú cestu. Akákoľvek iná cesta vedie do deštrukcie. To je jedno, či ateizmus, kresťanstvo alebo nejaká iná viera. Všetky ostatné viery sú buď majú problémy v teológii, alebo nie sú presne špecifické a nie je zadefinované, čo v tom živote máme robiť. Jedine islám nám dáva praktické kroky na zvládnutie akejkoľvek životnej situácii. No a po po poriadku. Čiže na začiatku islám je ako halušky. Začneme jesť pomaly a postupne začneme jesť viac a viac a viac a viac implementovať. Čiže toto je môj prvý rok. Z mojej skúsenosti môžem povedať, že islám je pravda, lebo funguje a žijem svoj najlepší život v tomto momente, v tejto sekunde. Oveľa lepší, ak som žil pred rokom. Prečo? Modlenie. Modlenie je základ 5 krát denne, ale existujú viacerý typy modlenia v islame. Môžete sa modliť aj v noci, môžete prosiť Allaha o pomoc počas ramadánu, Môžete robiť dobrovoľné modlitby. Je veľmi druhou veľa modlenia, ktoré sa dá robiť. Dobrovoľné modlitby v mešitách. Modlenie je úplný základ islamu. Tam je tá podstata toho vzťahu s Allahom, s Bohom. Lebo bez modlenia my vlastne nemáme to spojenie s Allahom. Ako inak sa spojíme s Bohom. Čiže to, to, tá modlitba je úplný základ. A len toto samotné, ak prakticky implementujeme a robíme to s dobrým úmyslom, tak nám úplne zmení život. Druhá vec je charita. A dávanie dobrovoľných peňazí, sadaka, na nejaké účely alebo chudobným ľuďom. A potom charita, ktorá je povinná ako zakat. Ako náhle sa zbavíme svojich peňazí určitých, tak ja tu nebudem dávať žiadne príklady, lebo charita by mala zostať akože anonimná, ale proste vždy, keď som niečo takéto robil, okamžite to zlepšilo môj život a väčšina ľudí to vie, že keď darujú peniaze niekomu alebo keď niekomu kúpia niečo, tak sa cíti dobre ten človek aj ten, čo to urobil. Vysláme je to povinnosť a čím viac peniazy človek daruje, tým viac pocíti to, o čom sa tu bavíme, že tá charita je v realite to, to rozdávanie peniazy majetku je to, o čo by sme mali robiť všetci. A je to to, čo nás bližšie dostáva k Allahovi. Čiže znova, ako sa dostaneme bližšie k Bohu? Modlenie charita. Ďalšia vec, fasting alebo pôst. Pôst je úplný základ a vždy, keď sa cítim trochu mimo a povedzme, že sa cítim nie celkom blízko Bohu alebo necítim sa, proste mám niektoré dni, ktoré sú ťažšie, dám si jednodňový pôst, nepijem, nejem, nemáš sex, nemáš, nič nerobíš, nefajčíš, nerobíš nič, a je to úplné odpojenie z tohto sveta a sústredenie sa na duchovnú stránku a pocit toho, že bez toho, ale my vlastne nemáme šancu vôbec prežiť bez toho, aby sme mali nejaké jedlo, aby sme mali vodu, aby sme mali všetky tieto základné veci, ktoré berieme, samozrejmosť. A keď sa robí potom, keď si večer dám jedlo alebo vodu, tak je to proste, je to, je to niečo, čo pôst je vlastne jeden z najdôležitejších dobrých skutkov. Lebo pôs sa robí iba pre Allaha, pre nikoho iného. Čiže akýkoľvek pôs môže človek vykonať, tak je to to najlepšie, čo môže vykonať v rámci dobrých skutkov a je to považované za, za jeden z najlepších. Ďalšia vec. V manželstve, v ktorom sa nachádzam, je dôležité mať role. Čiže ako muž napríklad musíš platiť všetko. Mal by si. Samozrejme, nie všetko to, to sa dá implementovať, preto som to prirovnal k tým haluškám. Hej. Nemôžem teraz zase všetko implementovať, ale postupne ideme na to. A vlastne, ako náhle sa si tieto veci dávam do svojho života, tak zlepšuje to život. Zlepšuje to život. Čiže v, v islamskom manželstve by muž mal platiť za nájom a žena nemôže príjmať peniaze od muža teda, muž nemôže príjmať peniaze od ženy, iba ak to je, teda, charita. Ďalšia vec, ktorú keď implementuješ ako chlap, alebo ako žena, nepladnič. tak vlastne je to fakt, fakt zase bližšie tam, a lebo, lebo sa dostávaš do toho, ako má žiť ten život. Ten život má žiť úplne takto, tu je ten návod a ty sa len snaž dostať k tomu a bude ti to trvať celý život, sa dostať čo najbližšie k tomu. Čím bližšie sa dostaneš, tým lepšie pre teba, čím ďalej si od tohto, tým horšie pre teba. Čiže tu je návod, tu je cesta, dostaň sa tu. Ak sa tu nechceš dostať, to je tvoja voľba, ale tí, čo sa chcú tam dostať, tak sa snaž tieto pravidla robiť. A je to veľmi ťažké, lebo tie pravidla sú proti logike niekedy, hej, ale je to tak, je to od Boha a tá prvá, tá, tá, skúsenosť s tými praktickými vecami v Islame nás presvedčí o tom, že toto je fakt od Boha toto nie je možné, aby človek vymyslel. Ešte by som naznačil, že prečo hovorím o praktických veciach, veď to nehovorí, že to je pravda. To je hlúposť. Nie, nie, nie. Pozrieme sa na to, ako René Descartes povedal, myslím teda som, alebo Alga Zali tiež. Ide o to, že my môžeme opisovať veci akokoľvek dlho. Ja vám môžem opísať vedecky a ukázať skeny, aké to je, keď má niekto sex. A opíšem to človeku, čo v živote sex nemal. A ten človek sa to bude učiť a bude to študovať otázka. Vie ten človek, čo to znamená mať sex? Nie, nevie. Lebo sex je schopný pochopiť človek iba po tom, čo ho mal. To isté. Môžem niekomu vysvetľovať, keby človek nikdy nesníval. Povedzme, že existuje človek, čo nevie, čo to znamená snívať. A my mu to musíme vysvetliť. Ja mu to vysvetlím. Bude to vedieť, čo to znamená? Nie, musí to prežiť. To isté bolesť. Povedzme, že Ukážem vám skeny mozgové, ok, keď, keď vás štipnem, toto tu to, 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 to sa v mozgu, tento neurón vyskočí, človek cíti taký pocit nepríjemný, a začne to opisovať, budeme to skúmať v laboratóriu. Po rokoch nezistíme nič. Vieme, čo je bolesť? Nie, musíme... A to je bolesť. Preto vlastne je intuitívne veriť v Boha, lebo my nepotrebujeme filozofovať o tom, čo je to bolesť, čo je to sen alebo to, lebo my sme to vedomie, my už tie veci máme. Ja nemusím opisovať, čo je to bolesť, lebo ja som ju zacítil. Ja viem, čo to je mojou skúsenosťou. Nemusím sa o nej učiť. Takže toto je vlastne základ, čo vlastne hovorí strašne veľa filozofov, že vlastne jedine, čo existuje v tomto svete, čo si myslím, že existuje, je moje vedomie a to, že som v tomto tele a to, že tieto pocity existujú. To ostatné, neviem o tom nič. Preto hovorím o tých praktických veciach, lebo tie praktické veci sú to, tie naše skúsenosti s tou vecou. Čiže ja môžem o tom poste hovoriť strašne dlho, môžem vám povedať benefity a neviem čo, ale pokiaľ ste to nezažili, tak je jedno, vyskúšaj si to na deň. Ja vám môžem modliť, be hovoriť tisíc... 500 vecí, ale pokiaľ si sa nesklonil a nepoložil hlavu na dno, na, na, podlahu a nemodlil sa k Bohu a prosil ho o pomoc, tak nepochopíš, o čom sa tu bavíme. Takže tie veci sú dané a sa dajú poznať len tým, že sa vyskúšajú. Preto vlastne, aby sme boli nábožensky založení, nemusíme mať o, nejaké IQ veľké, lebo tie veci sú praktické. Ľudia, ktorí boli rolníci, to mohli pochopiť, ale aj ľudia, čo boli šľachta, alebo aj ľudia, čo boli proste, ja neviem, vzdelaný. Islám je pre každého. Poďme ďalej. Ryba alebo úrok. Ďalšia vec. Snažiť sa vyhýbať úrokom a pôžičkám a rôznym hypotékam. Znova, ak si ten mindset nastavíme tak, že sa chceme dostať, tu je tá cesta, tu sa chcem dostať, znova nás to priblíži k tomu, a a, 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 a aby sme ne, ne, nehľadali rôzne a, uličky, a je tu nejaká fatva, nejaký šéf vymyslel niečo. Ďalšia vec, nepiť alkohol, nebrať drogy, nerobiť tieto veci. Znova, po skúsenosti, mám veľké skúsenosti, marihuana, alkohol, všetko možné. Ale mám skúsenosť, teraz rok, nič. Takže, zase, implementujeme niečo, vyskúšame to, funguje to, necháme to, ideme ďalej a ďalš, ďalšiu vec implementujeme. Um, Chodenie na piatkové modlitby, stretovanie sa s moslimami. Ďalšia bomba. Um, učenie sa arabštiny. Čítanie Koránu v arabštine. Tam ešte nie som. Sa učím len arabsky teraz. Inša Allah. Prečo by sme chceli žiť najlepší život? Lebo nám umožní dostať zmysel. V tomto živote, keď máme islám v tom živote, tak máme zmysel životný. A ten zmysel nikdy mi nikto nevezme. Prečo? Lebo je o tom, čo sa stane po smrti. A až kým nezomriem, tak stále budem mať islám, lebo tomu verím. Takže ten zmysel, celý život ma moslím, neriešim hlúposti, celebrity, futbali, oh, toto depresie občas áno, ale, ale proste ten, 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 ten základný princíp životný mám vyriešený. Viem, čo sa stalo, jak som tu došiel, viem, čo sa stane, keď zomriem, viem, čo je zmysel môjho života a to je naplniť islám a snažiť sa čo najbližšie dostať k Allahovi a a neriešim. A neriešim ďalšie veci, ok, peniaze, dom, rodina, bla bla bla, všetko ostatné je druhá strana. Toto všetko ostatné je druhá strana. Základ je splniť islam. Ak dokážem splniť islam, všetko ostatné bude jednoduché. Ak nedokážem splniť islam, budem žiť veľmi ťažký život, depresí, možno budem mať peniaze, ale nebudem šťastný, strašne veľa problémov. Čiže islam prišiel na to, aby vyliečil túto chorú spoločnosť, aby stanovil nejaký základ ľudskej identity, že vlastne o čo ide v tomto živote, aby si ľudia nemuseli klasť tieto otázky, nebrali drogy, nespáchali samovraždy a podobne. Ďalšia vec, každá situácia životná má vyslame odpoveď, ako sa oženiť, ako dať niekomu veno, ako vychovať deti, ako sa rozviesť, ako zdediť peniaze, ako vykonať v súde, povedzme, že je nejaký vrah alebo niečo, ako odsúdiť človeka, aký trest má dostať ten človek, Právna škola islamská. Strašne veľa právnych škôl existuje šarických. Uh, nie šarických, šaristých. Politika, práva žien v domácnosti, povinnosti mužov, práva mužov, povinnosti žien, ako zarábať v bankovníctve, ako si postaviť dom. Všetko. Všetko je tam dané. Takže toto je základ, aby sme to pochopili. Islám znamená podriadenie Božiemu zákonu alebo Božej vôli. Táto, táto Božia vôľa je tu to, čo som opísal, tých vecí je tam ešte strašne veľa. Náš cieľ je dostať sa k tomu. To je všetko. Druhá vec, teraz nejaké teoretické veci. Prečo sú moslimovia takto tvrdí? Tvrdí v tej viere. Poprvé, Korán je priamy výklad Aláhovoho slova. Alebo Kalamov Takže Korán nie je napísaný Mohamedom. Alebo nie je napísané Peace be upon him. Nie je napísaný Uthmanom, kalifom, čo to spísal. Korán je recitácia, ktorá, ktorú si zapamätali Sahába, prví nasledovníci proroka, a bolo ich asi 10 tisíc, ktorí si na spameň zapamätali Korán, lebo boli recitátori v Arabii, v, Arábi, v tom čase, čiže mali skvelú pamäť. A vlastne on ten Korán musí byť recitovaný, hoci dnes ho máme v písanej verzii, a to vytvoril až Uthman, tretí kalif, ak sa nemýlim ale ten Korán je priamy výklad slova Alláha. Preto je to extrémne silné. Keď sa číta Korán, to sa nedá porovnať s Bibliou, ale je to presne slovo po slove to, čo hovorí Allah v arabštine. Potom vlastne čítame ten preklad, snažíme sa to pochopiť. Preto je dôležité sa naučiť aspoň základ arabštiny, čo mi bude trvať pár rokov, aby som chápal čo ten Allah v tom Koráne hovorí, lebo občas tá arabština má strašne veľa časov, rôznych vecí, ktoré nie často sú dobre preložené. No a, ale ten, ten, základ je preložený v dobrej a je odkomunikovaný a schválený viacerými akože, zdrojmi, čiže dá sa kúpiť Korán aj v Slovenčine, aj v Angličtine, aj v Hocičom, len treba si fakt zohnať dobrú verziu. Čiže nie je to ako Biblia, že máme, ja neviem, čítanie podľa Jána, ale to nebolo napísané podľa Jána. Čítanie podľa Lukáša, ale to nenapísal Lukáš. Apoštoli nenapísali reálne evanilium. To je výmysel a každá církevná... Dokonca v Biblii, ak sa to píše, že na stránke tam je napísané, to si môžete pozrieť, že nie sú známi autory týchto písiem. Takže to sú anonimní autory, čo vytvorili evanilium podľa Lukáša, podľa Jana. To nie sú tí ľudia, čo žili s Ježišom. Takže my vlastne nevieme, čo Ježiš chcel. My vieme nejaké, manuskripty sa zachovali, ale toto je ten rozdiel, že ten Korán my máme v Birminghamskom múzeu je vlastne prvá verzia Koránu ešte z dôb Mohameda, ktorá sa nezmenila. Arabský jazyk sa zmenil, lebo ja teraz to študujem, takže tam máme nejaké veci ako Fathan, Kasran, Darham, ak som to dobre spomenul. A to sú proste nové veci v tej arabštine a ten Korán je v tej starej arabštine napísaný, ale ten, tento slovo sa nezmenilo, len zápis je trochu iný. Ale to je všetko. Ten význam je ten istý. Takže Korán. Druhá vec, cirkevná hierarchia. Nič také nie je v Islame. Máme imama, ale nielen... Šéf komunity. Imam nie je akože nejaká hodnosť a v Islame nemôže nikto meniť Islám. V Islame máme učencov, kde proste musí nastať nejaká zhoda a proste väčšina učencov sa zhodne na základných veciach v Islame a na niektoré veci existujú rôzne školy, e, výkladu. Sú štyri. Hanafi, šafiri... Meliky, a zavúdol som ešte možno na jednu, to je jedno. A oni sa vlastne dohadujú na tých právnych veciach, sa volá FIK. A tam sa vlastne riešia veci väčšinou menšieho charakteru, ale niekedy sú tam dosť veľké rozdiely. Ja, väč ja akože nie som žiaden mm, zatiaľ člen týchto škôl. Snažím sa ich študovať a zistiť čo, kde, ako, to by som ani neriešil prvý rok ako moslim, ale sú tam napríklad rozdiely v tom, že niekto hovorí, že OK, máme prasa, je haram a meso a toto všetko, ale niekto tam proste hodí aj ryby, niekto povie, že krevety sú OK. Takže sú tam takéto maličké rozdiely a potom tam máme trochu väčšie veci. Alebo aký má byť trest v tomto a proste je to na základe výkladu koránskych veršov a haditov, čo sú vlastne prorocké, čo sú vlastne Mohamedové výklady, čo ľudia počuli a zapísali. No a to má dostávať k ďalšiemu bodu, tretí bod, hadit. O tom som nikdy nepočul, keď som študoval islám. Myslel som si, že to je len Korán. Ale Korán je vyslo, Božie slovo, ale bez Sunny, čo znamená, ako je prakticky aplikované, je nepoužiteľný. Vlastne Korán a Sunna idú dohromady a aj v Koráne Allah hovorí, aby sme nasledovali proroka a robili len to, čo on robí. Lebo napríklad v Koráne máme napísané, aby sme sa modlili, ale nie ako sa máme modliť. A to, ako nám ukazuje prorok Mohamed. Čiže všetky vlastne pravidlá z Koránu sú potom v jeho živote aplikované a preto je vlastne Mohamed, je ja s ním ako keby živý Korán. Takto sa má žiť. A v podstate bez suny sú ľudia, čo to odmietajú, sú niektorí moslimovia, ale to proste, čo odmietajú hadity, to je nezmysel. Aspoň z môjho pohľadu to nedáva zmysel, lebo to je tretí bod, hadity. Vlastne to sú tie výroky, ale tá veda haditov je extrémne náročná v islame. A každá jedna povedzme nejaká vec. Niekto povie, videl som ako prorok Mohamed povedal, že ja neviem, že keď žena cestuje, mala by mať mužského, ako mužský doprovod. Hej, a teraz sa dohadujú ľudia, že kde to videl, kto to videl, kto to počul, tento musí niekomu povedať, tento povie niekomu inému, potom to niekto zapíše, tento zapíše a teraz máme, toto je nejaké jeden, jedna cesta, jak, jak sme zistili, že toto sa stalo. Ale ako to budeme, ako, ako, reálne vieme overiť, že sa to stalo? V haditoch, v tej vede, máme rôzne verifikované, verifikovacie metódy a musia byť autentické. A veľa haditov nie je autentických. <coughs> väčšina autentických sa nachádza v Sahi Muslim a Sahi Bukhari. Sú také dve zbierky a sú tisícky, tisícky haditov. No a v podstate väčšina z nich na to, aby bola autentická, musí mať overenie z viacerých zdrojov. Čiže napríklad niekto videl, ako napríklad prelomenie mesiaca, moon splitting, kde bol ten, ten jav, že proste prišli za Mohamedom neveriaci a povedali mu, že ak si fakt prorok Boží, tak rozdiel mesiac. A on povedal, že ak rozdelíme mesiac, tak budete veriť. A oni, že áno, tak Mohamed urobil dua, mesiac sa rozpolil. Nie, Mohamed ho nerozpolil, Allah rozpolil mesiac, pozor. A mesiac sa potom dal naspäť. Na no tento moment, to znie ako, wow, niečo, niečo fakt obrovské. No a tento moment e, zachytávajú hadity. Prorokoví, e, teda poslo, e, ľudia, ktorí s ním tam boli, zachytávajú to. Tí, čo nenavideli proroka, majú proste e, hadity o tom, alebo teda vyjadrenia, že sa to stalo a videli to. Čiže predstavme si, že niekto mňa nenávidí, ale potvrdil, že áno, Jano tam bol a áno, pomodlil sa a rozdielom ro, mesiaca rozpadol. Takže zapísali to aj oni. Potom to zapísali ľudia mimo toho miesta, kde sa to stalo na Arabskom polostrove, úplne proste v niektorej inej lokalite. A dokonca máme záznamy z Indie a z iných častí sveta, kde sa odohral tento, táto udalosť. A napríklad indický kráľ v južnej časti Indie doteraz slavia rozdelenie mesiacu a na konci sa tam vlastne on konvertoval na islám a postavil aj mešitu. Takže takto sa overujú udalosti z jeho života, koľko, kto, kde to počul, jaký bratranec, kto, kde, musí tam byť úplne línia, je to fakt náročné a študujú to fakt ľudia desiatky rokov a um, toto je proste niečo, čo proste neexistuje v žiadnom inom náboženstve a preto, uh, preto, preto to je super. A možno naposledy, mo, uh, vlastne Islám je jediné náboženstvo, ktoré prišlo pre všetkých na svete. Uh, ani jedno náboženstvo netvrdí tu, tento, tento claim. Vlastne každé náboženstvo je lokálne, regionálne. Dokonca aj Ježíš v Biblii hovorí, že bol poslaný len pre deti Izraela, keď za ním príde tá žena, ktorá hovorí, že prosím, prosím, môžeš nás vyliečiť, ako neviem, či bola slepá, alebo mala nejakú chorobu, tak ju odmieta, odmieta, lebo nie je, či, nie je dieťa Izraela a na konci ju vylieči, ale furt spomína, že ja som prišiel len pre zachránenie detí, stratené deti Izraela, čiže Židov. No a áno, kresťanstvo je evang evangelizajúce náboženstvo teraz, ale v realite Ježiš nikde nepovedal, že ja som prišiel pre všetkých a všetkých chcem spásiť. Um, Mohamed to tvrdil a je to aj v Koráne napísané. A je to vlastne jediné náboženstvo, ktoré je globálne a dá sa implementovať v každej krajine. Keď sa pozrieme, 1,8 miliardy ľudí z rôznych kultúr, sovietský zväz, Čína, Filipíny, Indonézia, Malajzia, Afrika, Saudská Arábia, Turecko, všetci títo implementovali islám a, a, a je to v pohode je to v pohode. Bosna napríklad. Posledná vec, jeden boh. Myslám, je jediné náboženstvo, ktoré je právo ktoré je monoteistické, čiže má len jedného boha. Nemá trojicu, nemá 20 tisíc bohov, milión bohov ako v hinduizme, nemá žiadného boha ako v buddhizme. Samozrejme, židovstvo je tiež, alebo judaizmus, aby som to nazval, je tiež náboženstvo, kde je len jeden boh, ale je špecificky vyhradené pre určitú skupinu ľudí, čiže znova nie je pre mňa ako Slováka vhodné ale islám je založený na tom, že je tam vlastne je tam len jeden boh, jeden Allah a to je vlastne to isté, ako majú žiť. Lebo vlastne ten boh je ten istý kresťanský, židovský alebo moslimský, ten otec, povedzme, ale vlastne väčšina si tam potom zmenila tú teológiu, no. takže Islám prišiel na to, aby sa vrátila naspäť do tých čias, keď ešte bol vytvorený Adam Posledná vec, čo by som asi spomenul rôzne zázraky a predikcie a proroctva a veci, ktoré nemohol vedieť prorok Mohamed, napríklad že Rím a Perzia budú mať vojnu a kto kedy vyhrá napríklad, že ako sa mieša slaná a sladká voda lebo on v živote to nevidel napríklad, ako sa tvorí embryo v bruchu matky ako v rámci kozmológie ako vznikol vesmír čiže je tam ten model veľkého tresku je naznačený v Koráne a ako expanduje vesmír orbit planet je naznačený v Koráne tiež, že orbitujú telesa čiže je tam strašne veľa vecí, na ktoré sa prišlo až neskôr dokonca v posledných pár desať sa prišlo na to že vesmír je z jedného bodu, teda z tej singularity čo vlastne dovtedy si ľudia nevedeli vysvetliť tie verše Koránu Takže je jasné, že tie verše nie sú od Mohameda, sú od Boha a nikto iný ich nemohol mu poskytnúť. Je to proste niečo, čo keď sa fakt do toho ponoríte, pochopíte, o čom hovorím, plus lingvistický zázrak, o tom sa nebudem baviť, lebo to asi nepochopíme ako Slováci, ale ten Korán, už len to, ako to je napísané a ako sa to veršuje, je niečo, čo doteraz nebolo ešte ako porazené v rámci nejakých lingvistických súťaží alebo niečo také. Takže to je všetko. Um, dúfam, že to dáva zmysel dúfam, že ste sa niečo naučili, ak máte otázky napíšte mi nejaký koment ak som spravil chybu, tak je očej to na ak som spravil dobre, tak je to od Alaha Salam alaikum a vidíme sa v ďalšom videu